a dneska vás vítam u môjho nového videa z hry Terraria. Dneska tu máme hostia, čarodejnicu, môže sa nám predstaviť? Čaute. Dobre, to bol jej pozdrav a ja sa vám späť ozvem, keď bude hra spustená. Čaute. Čaute, ja sa vám späť ozývam z spuštenej hry Terrarie. Dobre, je tu noc a tuto sú už nejakí naši kamaráti, zombici. Dobre, a je tu s nami aj čarodejnica, už je tu pripojená. A dneska by som sa skôr chcel zaoberať tým craftením vecí a trochu to tu pozabíjame a vyčistíme a získame nové veci a trochu začneme ťažiť. Dobre. Dobre, tak ja by som sa už trochu pustila na to craftenie. Spravíme si workbench. Torčky, platform, si zabila zajaca. A tak pozerala som sa na tú veľkú mapku a vyzdiela som, že tam na čo ide. Dobre, kde bude zhruba náš dom? No a ešte by sme si dneska už mohli postaviť konečne ten náš dom. By som ho viac dal na tento smer. Dobre. Asi tak niekde v strede. No ja som to už položil. No, nevadí. Knoch. Dobre, čiže si spravíme hammer, alias kladivo, alias nástroj, ktorým budeme búchať Martinu. Dobre, máme vytvorené hammer, alias kladivo. Tak, trochu som to tu už zničil za kamerou a dobre, ja si myslím, že je to dosť málo. Mohol som toto celé zničiť, nevadí. Čarodejnica už sa môže pustiť do nášho obydlia. Môže spraviť dvere a takéto blbostičky. OK. Ops, asi zničím workbenček. Naozaj vidíte, že máme dosť veľa toho železa, čo Máme všetko urobiť? Dve dvere? Máme dve dvere. A vieš to spraviť? Asi nie, lebo ti chýba crafting. Dobre, nevadí. Toto už je zničené. Hempy Neviem, čo znamená to Hempire. Asi to je nejaká figurka alebo panaček tuto. Ale vôbec neviem, čo to je. Tuto ti položím crafting a môžeš začať. Takže dve dvere. Či? Hej. A ešte si môžeme pozrieť toho Codyho, čo robí. A ešte taká otázka na môj channel, čo sa ma pýtali. Tak, či tu z tohto bude aj Minecraft? Mám aj čestku? Áno, môžeš. Takto sa vám priznám, že určite to plánujem, ale zatiaľ je ešte, tak by som povedal, priskoro. Nie. Až to? Áno. To nebyl. Toto? Mám ešte správ. Platform. Koľko? Dosť. 1, 20? Stačí 10. 3, 4. Na tomto mieste, kedysi ešte bola taká menšia horka, čo bolo v minulom diele. A my tu rýchlo postavíme dom. Sme sa o to pokúsime. A
by som ešte rád šiel na nejaký prieskum a na to ťaženie sa ešte trochu vykašleme. Ešte nepotrebujeme nič také dôležité. Jaj. Asi kde budú dvere? Asi tuto niekde, kde stojím. Dobre. Toto. Stačí ťuknúť. A druhé dvere by som mohol položiť ja. A môžem rovno asi obidve. Hoď mi ich, hoď. To sa nedá. Ale hoď mi ich. Hoď mi tie dvere. Tie dvere mi hoď. Čo to nejde? Ne. Nevadí. Hop. Je tam voda. Všimla si aj ty? Asi som toto mal spraviť skôr. Teraz takýto nejaký dlhý bude ten náš domček. Dobre. Také moje provizorné stavanie. Už máme slajma. Tí slajmovia sú dosť otravní, lebo sú aj cez deň. Jaj. Skap. Taký kľúč. Ty kokos. Dosť veľa ubral. Dobre, to som dal už na pár menších rán. Snaž sa ho priviesť nejak domov. Veď je tu. Vral na tú drevenú plochu. Počkaj, ide. Poď. Rýchlo, teraz. Dobre, to už nebude preskočiť. Hop. No. Toto ešte opravíme. Ešte jedna, no ani nie. Dobre. Máme obidvoch škatulke. Ale ja sa viem vykopať. Aha. No. Dobre, tak to nerob. Dobre. Ale keď tu dáme dvere, tak potom kody vie ísť von. Nevadí. Jemu sa to páči. Na prvý pokus. A ešte by sme si mohli niečo prečítať o ňom. Áno, povedali mi, že tu je nejaká osoba, ktorá... Teraz si neprizvukám. Povedali mi, že je tu nejaká osoba, ktorá ti pomôže prežiť na tomto ostrove. Oho, počkaj, som to ja. Jaký vtipný. Help. Yes, ma'am. Underground. V
podzemí sú kryštály, ktorými si vieš zväčšiť svoj život. A budeš na to potrebovať kladivo, aby si ich zničil. Dobre, to nám stačí. Veľmi dobrý Ja tu človek. nevidím tie dvere. Ty nevidíš? Op. Jau. Tak sa odpoj a pripoj. Ja len zapijem tohto tu. Dobre, Cody odišiel. Sa mu nás nepáči. Dobre, tuto pozbierame hviezdičku. Zavrieme dvierka. Dvere sa zatvárajú, takže na ne kliknete. Alebo aj sami. Ops. No a teraz vidíte, čo robí to. Cody tu má nejaké menšie problémy s týmito zombikmi. Ja som dostala z nich nejakú blbosť. Ja neviem pozberať peniaze. Hej, nevieš? A kde sú? Už si ich zabral. Aha. Nie, tam žiadne neboli. No už tu vidíš tie dvere? Hej, už vidím. A na druhej strane, dobre, vidíš ich. Cody mu sa k nám nechce ísť, sa mu tu nepáči. Aha, tak už mám ani dačo na sebe. Čo som to chcel? Crafting. Ty máš crafting. Či? Nie? Pozriem sa. Nemám. Nemám? Tak potom to je záhada, asi nám zmizol. A kam mám dať čestku? Nejdem na kraj. Pozor, choď pomôcť Codymu. Dobre. Už asi viem, prečo sa mu u nás nepáči. Podľa mňa tu je nedostatok svetla. Trochu si tu aj posvetlíme okolie. Tu sú tieto slnečnice. Tak tých sa asi neviem zbaviť. A na vykraštenie torčky potrebujete vlastne jedno drevo a jeden gel, čo padá z tých slimeov. Dobre. A teraz by sme sa mohli vydať do toho čarovného biomu, čo sa čarodejnici asi bude dosť páčiť. Ani nie. Aha, už asi ide k nám. Tak nie. Stále sa mu u nás nepáči. Ja by som si ešte mohol predtým odložiť nejaké veci. Dobre, napríklad toto. Peňažky si odlož. To je hlavné. Je u nás. No vidíš, páči sa mu. Ostaň tam, Cody. Nebudete kto mať ochrániť. Dobre, zatiaľ sa vykašleme na čarodejnicu a ideme sami. A toto je truhlica, tu hneď pobereme. Dobre, máme jednu truhlicu. Čo mám dať asi do čestky? Peniaze. Dobre. A ešte je ten čo? meč. Nie, ale môžeš ísť za mňou. Ja si dám do ruky Počkaj, hlinu. ten... OK, zoberaj hlinu. Mám hlinu. Áno.
Polož aj Envil. Ne! Jo, počkaj, neviem, či sa mám tešiť alebo radovať. Lebo je tu presne toto. Fuf. Tak, to bolo tesné. Až na to, že sme z toho skoro nič nedostali. A nič. Dobre. Idem za tebou. Ide dosť jemné, lebo tu je taká tma. A keď vyjdeme vyššie, tak už je tam svetlie. Hop. Poď. Sora, pozor. Dvojitá palba. Dzž. Hneď si tie veci, čo som získal, tam do inventára. Nech sa mi tam zbierajú. Dobre, a môžeš začať pokladať nejaké tie veci. Si robíš srandu. Toto je taký maličký biom. Lebo ide jungle. Dobre, Okay. môžeš pokladať. Nechaj. Green slime mig. Zabrali sme tam little. Ale postupom času sa nám zídu. Môžeme ísť vlastne ďalej. A tuto sa nám začína ďalší nový biom. A to je džungla. To hneď vedľa nás je jaskyňa. Tak sa tam budem snažiť dokopať. Vlastne pred chvíľkou tu bol jungle bed. To je tiež... No je zase jungle slime. Dobre. A je po tebe. Dobre, preskúmam. Dobre, tak nepreskúmam. Preskúmaj ho. Dobre, teraz ja preskúmam Česku. Hej, au, hej, nechyť Codyho. Mám nejaké granátiky, že bude srandička. A toto sa nám vlastne hneď aj dalo. Že nám pridáva Ty aj si všetko zobral. Áno, aby to videli na kamere. Mám ten. Dobre, môžeš to pozničiť, môžeš nám aj povedať, čo ti z nich padlo. Peniaze. Dobre, tak to sa zíde. Mám taký pocit, že táto džungla je podľa mňa asi druhá najťažšia. Tak toto je celkom dobrý taký seed, lebo je tu hneď aj púšť. Au. Daj Super, ja som si spadla. Stále lepšie, ak zomreť. A toto je hneď aj púšť. Čiže celkom dobré. Fajné je to fajné. A je tu aj goldfish a mám goldfish. Dobre. Prečo to je taký veľký biom? No, mám taký pocit, že hneď ako získame nejaký niečo. Stihol som to. Takže mohli by sme si tu rovno naťažiť aj nejaký ten piesoček, keď už sme tu. A toto je tiež také, to je ako pravidlo, že to padá. Ten piesok, čiže je to fajn. Sa pozriem, koľko toho mám. A mám, keď budem 50, tak to bude fajnové. Dobre, a ja by som došiel domov a ukončil by som to. Alebo ešte nie. Alebo áno, alebo ešte nie. No, poď domov, čarodejnica. Daj návrat. Čo? Je tu slime. Chceš vedieť aký?
Purple. Áno. Dobre, ideme za ním, skočíme tam dole. Hej, ale máš života. OK, tak z neho nič nepadlo. Muselo. No, ako padli nám nejaké tie blbostičky. Môžeš hodiť dajakú onu hlinu, či máš? Nemám. No, nezabíjaj to. Ups. No, ja som to divákom chcel ukázať, že čo to je. Aha. No, tak bolo to taká zlá rastlina. Au! Hej, nie, že tam... Tvoje predstavovanie veci je úplne super. Bola to taká zlá rastlina, ktorá chcela nás zabiť a chcela s nami spraviť veľmi zlé veci. A to je Cody. Je tu, on sa sem dostal. Sme sem vyliezli, ale späť sa nedostaneme. Zvláštne. A pozor. Toto musíš zabiť nad zemou. Ja sa postaram o zombíka, ty si... Dobre. OK, tak to ide po mne. Tak ja sa o to postaram. Ja nemám život, Martina! Pomoc! Díky, Martina. Ale tak ja Čarodenica. som zabíjala. Ja sa vám späť ozvem, keď bude hra, ako dnes hra spustená, ale kým sa tam dostanem konečne. Tak čaute. Čaute. Až sa tam musím vrácať. Tu Cody zomre. Nechaj ho. A už si to zabila, tú divnú vec. Hej. A čo ti padlo? Čo ja viem? Tak mi to hoď. Nič. Daj mi toto. Toto mi. A toto, ešte mi daj. Toto jablko. Dobre. A ešte čo, piesok? Nie, no piesok môžeš a ešte túto divnú vec. Čo, au. Veď ho zabij. No tak. Riči. Počkaj, ja tu mám zombíka. Cody zdochne. Super, ja som zdochla. Idem ťa sledovať. Tak nie. Ja sa pokúsim Codyho dostať späť. Čaute, ja sa vám späť ozývam. Už sme tú divnú vec zabili. Tá čarodenica to zabila. A ja tu mám Codyho, ktorý asi za chvíľku zdochne. A píše tu, je potrebné, aby sa ostal vnútri a aby, lebo v noci je veľmi nebezpečno. Dobre, dáme to close. Čo je zaujímavé, lebo je tu, necháme ho na osud. Ja ostávam doma. OK. Už sme 2-krát zabili. Ja som práve prešiel cez zombíka. Znič ten hrob. Dobre, tak ja toto zničím a tuto máme aj Anvil, čo tu položila. Ja sa pozriem. Tak tuto si môžeme, v tom Anvile sa nám otvorili ako keby ďalšie nové veci, čo si môžeme robiť. A poradím vám, ten short sword je o mnoho horší ako broadsword. Vidíte, že ten takto uberá 10, ale keď je ten short, tak uberá rýchlejšie, ale tam má ešte very fast speed, ako veľmi rýchla sila a toto iba rýchla.
Bol by som rád, kebyže sa Cody k nám pôjde domov. Ale asi nie. Takže jedna čestka, hop, hop, hop. Dobre, to som to dal. A možno v ďalšom dieli si pôjdeme nejaké vecičky preskúmať. Čarodejnica nám ešte ukáže, čo získala, keď to zabila. A ja by som to už ukončil. OK, len sa vrátim. Asi medzi tým. Dobre, dám to do čestky. Čarodejnica už tu ide. Zabijeme Green Slime, to bol odpal. To bol home run na odpálenie na 9. metu. V bejsbale sa nevyznám. Neviem, či existuje 9. meta. Čarodejnica už je asi doma. To je blko. Áno, železo. A všetko si tam odlož do čestky. Dobre, a ja by som to už dosť rýchlo ukončil. Ešte ukážeme, čo sme dostali. Či jablko. Dobre, a dostali sme nejaké Source Looking Apple, čo je dosť dobrá vec. Dáme si a máme červíka. Toto isté vlastne môže spraviť čarodejnica. Ešte čo si chcel? A nič, už to zoberie. Zoberie jablko a to dovnútra a že môžeme to ukončiť. Tak čaute u ďalšieho videa. Čaute. Bože, to má síce